Na, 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 na! Krysopliky, znaš? Deti, ktoré hrajú hokej. Deti Čunová. Deti šťastie. Teplo mi je strašne. Ty čo furt do toho záberu, Kristián? Chce byť s nami. Vidíte ten rozdiel, aké on je krásne a on obrazné? Ja sa pečem. Chihuahua. Ty čo, poďme robiť nejaký vysočný oný, ako... Ne, ty čo postavím. Kde sa chytíte? Ty čo postavím, tak vidíš, že to... Ja viem odtiaľ, ty postavím odtiaľ. No. A ja sa takto zdvihnem, otočím si ťa, položím a bude dobré. Idem po vás. To bolo skvelá kreácia. Nebolo to skvelé, ľudia? Ovde je voda. Zázračný toto. Počujem. Ty si, no. Ty si iluzionista, Kiko. On je. My by sme ťa mohli zavrieť do... Ľadovej podky. Áno. A ty by si tam žil 3 dní. By si predbehol hentoho, čo vyhral. Ty písňa. Pozrieme sa, čo mám v ručoch. Ja som ma zahranu. Koľko tento kamer sa skoro máme. No, tak. Nevybraj ho, že potom sa potopíme. Ne, teraz mám všetko strašne, to čo v tebe už konečne. Už konečne to pred večerkým. Prídem zajtra. Ukážem nejaké kreácie. No, počkej, mám dozadu? Áno. Ne, ale nestíham, počkaj. A potom sa... Idem tam, no. No poď. 3, 4. Normálne, ne? Otoč sa. A teraz takto. A počkaj, ja idem tak. Skoro spadol. Alebo robíš toto. To bolo krásne teda. Nádherné. Ty, ako sa ti spolupracoval s tým slávnym korčuliarom? Ako sa ti spolupracoval s takou slávnou korčuliarkou? A tebe? Ja som takisto išla, jak ty. Čo ma tu teraz potápaš pred publikom? Áno, on chce byť vysoce number one. Troška, pomalu si bola. Ty, pomala si, kokos, no. Poďme, tá rýchlosť, koľká rýchlosť, koľko pompov sa nesmie. Koľko pompeznosť. Koľká pompeznosť, toto je oda na radosť, oda. Videla si ten flek? Ukáž ešte raz, prosím ťa, zraky všetkých. Toto bol flek, toto bol on. Ti ukážem ja flek. Aby som ti... Nezamazovala som ti video? Ovo ti je sriba, mrus megatr. Pero, jak sa to máš? Let? Liet. Neviem. Tú ričuvu. Ukáž nám ričku. Ukážem ti viazanie. Ukáž nám. Ukáž. Koľká pompa. Ja môžem ukázať tvoje, moje. Ja som jak požiarník. Také bielom oči, on sa má požiarník. Dobre. Ja mám tu strašne súpravú, tam šapku, ale... Však, ako mi nie je zima, na pitku. No. No už sa napraviť môžem. Brzo. No.